Lovci babákov. Haló, haló, čau. Wow, ale môžeme to aj nastrihnúť, nie? Nemal by som mať papier v ruke, aby to bolo jasné, že som sa to pekne naučil. Je to... Teraz strih. Počkaj, lebo ja sa nemôžem na začiatku zamotať. To keď sa nastrihne, nebude dobré. Hra je určená aj... Ešte raz. A na tej... Nie, však tam som mohol urobiť bodku. Do palice. Čo? Není to také jednoduché, že ako sa to zdá. Že sa hľadajú... Ešte raz. K tým reálnom... Dobre, všetky pokazané musíte dať. Nie, mne to nevadí, to je výborné. Ja som vždy fičal na pokazaných. Tak? Dobre. Oh!